Ak máte doma zvyšky bravčového mäsa, ukážem vám, ako ich skladovať. Nepokazia sa bez ohľadu na to, ako dlho ich skladujete. V minulosti bolo mäso v mojom dome úplne zmrazené v mrazničke. Po rozmrazení chuť úplne zmizla. Teraz môžete na uskladnenie zvyškov mäsa použiť tieto hliníkové vrecká na potraviny. Keď si domov prinesiete kuracie, kačacie, rybie alebo iné mäso, vložte ho do uzavretého vrecka. Potom ho zmrazte, ani po roku neabsorbuje pachy ani sa nepokazí. Je to preto, že tieto vrecká používajú rovnakú hliníkovú fóliu, aká sa nachádza v kartónoch od mlieka. To umožňuje prechod hliníka a kyslíka, čo zaisťuje dlhšie trvajúcu čerstvosť. Okrem toho majú tieto vrecká utesnený dizajn, aby sa zabránilo úniku. Môžete ich použiť aj na skladovanie zvyškov párkov, údenín, ovocia a zeleniny, uzamykajú vlhkosť, čím zabezpečujú, že zostanú čerstvé. Môžu sa chladiť alebo mraziť. Na vrecko si dokonca môžete napísať dátum a meno, aby ste k nemu mali ľahký prístup, keď sa zašpiní. Môžete ich tiež vyprať a znova použiť. Stoja len 27 € a vydržia rok, vďaka čomu sú neuveriteľne dostupné. Teraz je k dispozícii priamo od výrobcu, ale množstvo je obmedzené. Takže ak máte záujem, konajte rýchlo, rýchlo sa vypredajú.